že dobré ráno. Tohle je čapka. A teraz som prišiel a že aj mamku takú rybku som kúpil, deti mi spia ešte, a že vás dám, som doma, a že rybky, hej, ste chceli vidieť, aké som kúpil rybky. A celý kartón som zobral, dičol, my doma mi je darček, cigáde, čerstvé, aha. Ešte mi nájde sú antenné, cigáde máme mančo. Hej, či poznáš, aký to je rybka? Cigáde mančo. Tá peká vavri, hej, dane sú, to pstruhy sú. A drahé, 30 libre, 6 kila. 6 kila som zobral, 30 libre. Sa nedalo zobrať menej, tá čo si, oni tam nemajú, tam len v kartónoch veľké. Víš, ale pstruhy toto, vieš, ak zrobíš takto na Vianoce, púkalka bude teraz. Púkať rybky budú. Materné. Teraz som došiel. Aha, to sú, vieš, to tie sú... Je také jak dúhové džanezolásovníka, ale aj McFedder máče, to sú veľmi dobré to tepstvujú. Celý kartón som zobral, čo je? A pekestá, McFedder sám kapros. A vám ja hovorím, Norbila Čuro z Londýna vás zdraví. Keby ste videli, že nielen na meso treba chodiť aj na ryby, a ryby fajné sú čerstvé. Fajné sú kekeres, bez kosti pstruh, odporúčam toto ryby. Odporúčam, veľmi dobrá rybka je, čerstvé, výborné, to má rád ryby, tá vie, o čo sa jednáme, že pstruhy sú, riečný pstruh je najlepší a zdravší, zdravé rybky sú, aha, jak sa šmykajú, máme, no, a počkaj, nemôžem poskladať, díga rybka je mange geje, dígode, u vás tam mange sacín, už ho ani nevyťahnem, počkaj, keď nám to ten ľad tam... Ale myšte, šaj mu kelande, no, rybek. Prečo? Ne, a však dáme do mrazničky, ja dám. A však nedám zo skrabicu, však nevojde krabica. A sota, sosa, aha. Ideme. Ideme. Šochto, deženia. Maj biško tora, 20 kusí, fajne. Na čo si? No, a že vás novýva, čo rozdiali z Londýna. A takto vyzerá dneskajší deň. Ej, a keď tu mete káva pre Adika, ale čo sa ste bachtale, mám kde tamen romane. Šťastia, veľa zdravia vám prejem. Merry Christmas is fish, very nice fish. I love you. Bye.